ďalšej časti Červeného stanu. Dneska je mojím hosťom etikoterapeutka Beátka Hlohovská, ktorá je zároveň zakladateľkou a lektorkou Univerzity vedomého života. Vítaj, Beátka. Ďakujem pekne. Ja by som najprv bola rada, keby si porozprávala niečo vlastne o tej Univerzite vedomého života. A potom nám prídu nejaké témy, ktorým sa povedujú. Takže Univerzita vedomého života vznikla v podstate z požiadaviek ľudí, ktorí absolvovali moje semináre a semináre Leriho, čiže to je Valerian Švec, ktorý tiež je vynikajúci terapeut. A my sme sa tak začali potom postupne prelínať, až došlo k tomu, že sme urobili niektoré semináre spolu. A absolventi našich seminárov nás vyzvali, že či by sme nevedeli urobiť nejaké pokračovanie, alebo niečo také systematické, aby tú náuku, ktorú vlastne získali, aby to dalo nejakú takú ucelenú formu. No a tak my sme si sadli a hľadali sme, ako urobiť takú náväznosť. A potom tak, že veď v podstate je to ako škola, ale aby to nebolo zase do takých tých regulí školských, čiže to univerzné, takže univerzita, a aby naozaj tam človek, ktorý k nám príde, získal všetky potrebné informácie, ale aj zážitky, aj tie skúsenosti, ktoré sú mu potrebné k tomu, aby vedel uchopiť svoj vlastný život, aby vedel so svojím životom narábať, čiže aby vystúpil z tých tady nejakých rolí, že bol obeťou a podobne nejakého osudu, ale zobrať zodpovednosť, tvoriť a vedome tvoriť svoj život. To neznamená, že je to nejaký úlet na ružový obláčik, ale byť vnímavý, vedomý toho, čo sa mi deje. A keď už viem, čo sa deje, že viem si vybrať minimálne postoj v tej situácii k tým ľuďom alebo niečo, takže takto vlastne vznikla Univerzita vedomého života, ktorá sa nám krásne rozrastá. Pribudlo nám veľmi veľa skvelých terapeutov, lektorov, takže aj ten záber, ktorý my môžeme ponúknuť našim študentom, je stále väčší a širší, tak máme z toho radosť, že tak to ide. A ja som niekde videla nádherné zábery z nejakej lúky, kde bol nejaký váš festival. Áno, takže každoročne robíme festival poznania, tak je to od takých tých tradičných festivalov rozdielne v tom, že naozaj sme orientovali pre poznanie, pre také zmysloplné prežitie niečoho, aby to nebolo len to, že prídu si ľudia niekam oddychnúť a my im tam podávame niečo, čo buď príjmu alebo nepríjmu. Toto je také, že naozaj človeka to zoberie, aby si to ľudia zažili, aby boli plne v tom aktívni. Takže my tam máme prednášky, samozrejme tí, ktorí sme lektori, a hovoríme o tom, čo vyplýva zo skúseností vlastne našich terapeutických alebo lektorských. A je tam samozrejme veľmi veľa workshopov, zážitkov, cvičení, tak a samozrejme všetko aj orientované na deti. Tak myslím, že to v tejto dobe že tam môže byť celá rodina. Celá rodina, je to aj s ubytovaním. A úplne vieme urobiť program aj pre tie najmenšie detičky, tie dielne detské, kde sa zase skvelé naše ženy im venujú, ale aj väčšie deti, kde už zase tak primeranie veku a potom aj napríklad už taký ten dorast, ktorý minulý rok úplne ich zobral napríklad kováčstvo, že si môžu ukuť sami niečo a potom je už také teda také už aj remeslá. Aj remeslá, aj čo sa týka nielen teda kováčstva, z dreva, malby, rôzne. Takže je to veľmi široký záber a to, čo si videla, že tá lúka, je to krásne miesto, vlastne znovu to budeme robiť na Planinke a už samé to miesto má veľmi vysokú energiu. A je to energia pokoja. To tam naozaj sme veľmi cítili napriek tomu, že veľa ľudí, veľa rôznych akcií, ale celé to je vždy v
tom pokoji, v takej harmonii, od rána, hej, kde sa rôzne cvičia, keď už aktívne potom ideme v tých rôznych odboroch, až úplne do večera, kde môžu ľudia zažiť krásny rituál, že to orientujeme vtedy, keď napríklad náspon veľký. Takže takéto zážitie prepojenia, spojenia ľudí, tak má to taký hlboký zmysel, význam. Je to vlastne, pre mňa je nádherné, že to ako ty si vlastne dlhé roky pracuješ ako terapeut, že ste to vlastne dokázali posunúť do tej roviny, ako vlastne podchytiť alebo prijať vlastne celú rodinu a vytvoriť vlastne priestor na to, aby si tam naozaj tí ľudia mohli doniesť už partnerov alebo deti a mohli to vlastne zažívať ako všetci a vlastne sa ešte spája tie rodiny v tom prostredí a procese a to si myslím, že je veľmi cenné a má to obrovský zmysel. Má to zmysel, lebo veľmi podporujeme práve to, že deti majú byť súčasťou. Veľakrát podľa tých starých vzorcov rodičia, keď chcú niečo zažiť, tak bolo to, že deti sa odložia niekam k starým rodičom a rodičia si oddychnú. Potom sa čudujú, že tie rodinné vzťahy sú všelijaké. Dieťa je súčasťou. Nepodceňujme ich vnímanie, chápanie, aj keď nemajú toľko skúseností, ale veľakrát ich rozmer vedomia je už väčší ako ich rodičov. Čiže tak, práve na takýchto akciách sa presvedčia, že ako veľa ich detí vnímajú, chápu. A preto my napríklad robíme aj taký širší záber pre rodiny a je to spojené aj také zažitie, naučenie sa pri mori, v krásnom prostredí v Chorvátsku, kde tiež so ženami ideme vlastne celú vedomú ženu prejdeme. To znamená, že nabratie, očistenie sa od toho, aby naozaj tá žena pocítila, kde v tom živote je sama sebou, že je to ona, aby nežila tie cudzie životy dookola, ale skutočne seba, ale zase venujeme sa tam detičkám, ktoré majú úplne tiež špeciálny taký prístup, kvázi aj terapeutický a samozrejme aj muži, ktorí tam môžu tak ako mužský cez tú fyziku sa zase dostať k tej podstate svojho života, seba samého toho diania. Tak aj to. Beatka, chcela by som sa spýtať, ako ty vnímáš tento rok, 2019, možno rok 2020, možno aj rok 2018, kde vlastne v tom 2018, a najmä ku koncu, hromy blesky lietali a mali sme pocit, ako že to graduje a že chvíľku bola ako keby taká úľava v tom januári a mysleli sme si, že už bude. A že už bude presne ten celý rok taký a mám pocit, že sa akoby ešte hrotia tie témy, že chodia ako také vlny a tie vlny chodia akoby tak častejšie. Áno. Tak ako to vidíš? Ja to vidím tak, že naozaj sme v tom transformačnom čase, že sme prišli presne do jeho centra tej zmeny, ktorá sa netýka len individuálnych životov, ale celostného diania pozemského, vesmírneho. A kto už toto nevníma, že sa niečo deje, tak naozaj musí byť veľmi niekde uzavretý v nejakom vnútornom skleníku, lebo podľa mňa aj takí tí otrlí ľudia, ktorí tak, že a nie, že by to nie nejako tak mali tendenciu potláčať, tak teraz prichádzajú s tým, že fakt, teda, že to je čo sa deje. Tak ja to vnímam tak, že naozaj tie posledné 3 roky, ktoré podľa čínskeho kalendára boli nazvané ako ohnivé, ktoré sa zase tiež v určitých cykloch vždy vracajú, v podstate po nejakých 15 tisícoch rokov. Oheň je živel, ktorý čistí tým spalovaním, ale zároveň je to aj podstata tvorenia. Zase ten oheň, ktorý dáva silu vnútornú, inšpiráciu a takéto nadšenie. Takže naozaj každý posledné 3 roky sme mali možnosť vyčistiť si to svoje pole vnímania, vedomia, myslím, že na všetkých úrovniach. Ono to začalo vlastne tou ohnivou opicou, ktorá
to, čo bolo predtým tak ako usadené v nejakých istotách, predsa len v nejakých formách, tak jak tá opica prišla s tým svojim ohňom, tak ona tak poprehádzovala. Áno, máš nejakú pevnú formu, nošu, hej, a už nebola, že ľuďom sa začalo tak rúcať také tie pomyselné, iluzórne, nepevné vybudovania, veď som budovala som si rodinu, postavenie, firmu a zrazu šup, všetko nejako inak. Potom prišiel kohút ohnivý, ktorý jeho takým poslaním je, keď to aj vidíme, ako sa to zvieratko správa, vlastne tak vyčistiť si dvorček. To znamená rozpoznať zrno od pliev, plevy vyhraben preč a zrnko beriem. Čiže z toho chaosu sme všetci mali možnosť rozpoznávať. Áno, toto je za mňa, toto som ja, toto je výživné. Alebo toto už doslúžilo a už sú to plevy v mojom živote a môžem pohľadať, využiť nejakú techniku, poprosiť o pomoc, pokiaľ sám s tým si neviem dať rady, aby som si to zo svojho života už to nefunkčné odstránil, vyčistil, uvoľnil. No a pes, ktorý prišiel 2019. za tým, tak, a to ešte bola 18, ten už nás doviedol nielen do toho povrchového dvorčeka, tak si tak dobre, poďme rozpoznať cez chaos, naozaj tú životnú pravdu, vyčistíme si to povrchové. Pes je vnímavý aj hĺbších energií, ako je len to povrchové, to viditeľné. Čiže prišlo na rad aj to podvedomie. A pokiaľ sme trošku citlivejší a vnímavejší, tak presne naozaj v minulom roku sa toto dialo. Že aj to, čo nemám presne v pamäti, že sa niečo dialo, tak sa vynárali také tie podvedomé rodinné schémy, rodinné vzorce. A teraz také sa dalo, no tak čo, a teraz čo s ním urobíš? Čiže pes sa už správal tak, že pokiaľ niečo ignorujem, tak to je ako, a on to cíti, tak hej, že tá nervozita vnútorná vrčí a on je vlastne v tomto ako nekompromisný, toto sem nepatrí, tak on sa vedel aj veľmi nahnívať. A to bolo práve to, že sa mnohým ľuďom v živote dialo, že úplne také, že niečo, čo si myslel, že je navždy spolu zrazu, áno, ten pes chytí, otrhne, prosadne to, čo naozaj do tej pravdy. Ale keď je to v pohode, ľahne a spí, takže prichádzali aj také výdychy. A na konci roku to už naozaj takéto to dočistenie, také, čo sme všetci vnímali aj veľmi silne cez splny a nový, že čo sme aj, že toto mám niekde zakopané a úplne aj takou tým vnútorným sebaklamom prekryté, že to nie je, tak zrazu niekto, niečo prišiel, aktivoval a ukázalo sa áno, tak poďme s tým von. A preto sa nám to zdalo, preto to bolo pre mnohých ľudí namáhavé, lebo to až naozaj z toho hlbokého podvedomia. No a tak teraz nám nastúpilo už to veľké čistenie, máme za sebou a to prasa, ktoré tiež aj kombinácia aj s tým našim nastavením astrologickým dáva. To nie je, ľudia si mysleli, že tam to už príde taký úplne akože výdych. Ono je, to predstavuje vysokú inteligenciu a naozaj už to, že môžem si tu zobrať z tohto sveta, čo viem, čo mi prináleží a vychutnať. Ono naozaj je ako pôžitkárske. Ale aj ja, že vytvára si, ale ono tam potrebuje, že niečo robí, ale ukazuje nám, že tento život nemá byť o tom, aby sme my stále len niečo zdokonovali, hľadali, čistili, bojovali a pracovali na sebe, že my sme prišli tento život pochopiť, uchopiť, vychutnať. A to vychutnanie, to nie je tak, že toto presne znamená, že vychutnanie pre každého, to môže byť niečo iné. Čiže aby si každý sám človek dokázal naozaj, že keď si uvedomí, príjme zodpovednosť za svoj život,
čiže prijmeť zodpovednosť za svoj život na všetkých úrovniach. Čo to je? Lebo ľudia si toto mýlia. Keď sa povie slovo zodpovednosť, tak keď je človek uviaznutý v egu, tak sa hneď zlákne, lebo so zodpovednosťou sa hneď niekde prijavuje vina. Hej, alebo strach z viny, z obvinenia, alebo z nejakého strach zo zlyhania. Ale zodpovednosť na všetkých úrovniach je to, že vnímam seba, že nie som len cez to fyzické telo, ktoré sa napríklad už hormonálne inakže nám niečo dáva na javo, ale že aj to naše emočné telo, že niekde nejakú tú funkciu, úlohu má, že ho vníma, mentálne, duchovné, čiže na všetkých úrovniach. To znamená, že už preberám zodpovednosť aj za vlastný energetický potenciál. Aby som mohla prebrať zodpovednosť, tak to musím začať vnímať. Lebo ak mám to uviaznutie tých len napríklad v tom fyzickom a emočnom, tak som odsúdený na obeť tohto života. Lebo buď mi ten život cez ľudí občas dovolí, akože áno, pochvália ma, dostanem nejakú odmenu a je mi lepšie, ale potom už zase nepochvália, zoberú, inak sa správajú, niečo iné od našeho očakávania a už potom je zase človek dol. Čiže v podstate človek, ktorý je takto uviaznutý a to vníma, tak je stále ako keby na takej hojdačke. Hej, že napríklad, teraz je lepšie, ale potom zase niečo sa udie a zase padám a potrebujem stimul, niečo. Pokiaľ je tam ešte aj tá lenivosť, ktorú ego má svoju, tak aby to nebolo tak zle, tak prekryť niečo, nejaká tabletka, niečím vyrovnať, len nejaký ten stimul, aby to také nebolo. A potom zase čakáme zvonka, čo nám dovolí zase to lepšie zažitie. Ja hovorím o zodpovednosti, ktorá súvisí už s tou, aj ako som povedala, v tom duchovnom rozmere, za ten naozaj ten energetický potenciál, od ktorého sa vlastne odvíja aj to naše mentálne prežívanie. Pretože pokiaľ mám uchopené len tie prvé dva základné, tak potom to mentálne vlastne človeka ovláda, pretože tam chýba ten atribút toho vedomého ja a ten energetický potenciál. A v podstate vtedy si cez myšlienky to ego s človekom robí, čo len chce. Že človek je vtedy obeť dokonca aj vlastnej mysle, vlastného ega. Že nevie nájsť spôsob, ako sa postaviť. A práve naopak, že čím viac sa bráni niečomu, nejakému myšlienkovému vzorcu, tak o to viac je intenzívnejší. A tam je to práve spojené aj s tou vinou a s tými strachmi z hodnotenia, z osúdenia. Zodpovednosť, čiže vnímať naozaj ten svoj potenciál, to, kto som, ktoré si uvedomujem, že v tomto fyzickom tele som vyjadrená, ale naozaj to bytostné, duchovné svoje ja, ktoré nie je len tak, ako z knižky prečítané, alebo niekde tak zase cez to rozumové, ale je to naozaj cez pravdu vedomia a to je v tej pocitovej zložke. To je už to, že to, čo cítim, viem, že toto je pravda a je niekedy veľmi ťažko vyjadriteľná, lebo ego má značky, označenia na všetko, ale už keď sme v tej vysokej rovine vedomia, vnímania a energií, tak niekedy nám slová nedokážu obsiahnuť ten potenciál, lebo my máme, sme naučení použiť určité slovo, ktoré sa skladá z nejakých hlásov, ale my to isté slovo použijeme aj napríklad len aj pri tom uväznení, v tom egu, už len napríklad samotné slovo láska. Ego chápe, pomenuje láskou chcenie, túžbu, vášeň, žiarlivosť, ano, majetníctvo. Ego má tendenciu toto pomenovať láskou. Ale keď už sa vnímam svoj život a cítim, tak to slovo láska už znamená niečo úplne iné. Takže prebrať tú zodpovednosť naozaj za ten vnem, nie je to naučené, nie je to technicky prečítané, zase zoštilizované do niečoho, ale cítim sa, vnímam sa súčasťou tohto vesmíru,
tohto pozemského diania. Vnímam, cítim už ten prejav napríklad cez toto fyzické telo. Takže v tejto zodpovednosti my už dokážeme pochopiť, že všetko, čo sa nám v našom živote deje, my sme tam pod tým podpísaní, pretože je pravda, že my môžeme podieľať sa úplne napríklad na situácii, kde je viac ľudí zainteresovaných, ale keď vnímam svoj život a už mám túto zodpovednosť, tak si viem vedome ku každej situácii vybrať postoj. To znamená, že prestávam byť obeťou. Lebo keď aj nie je zrovna situácia krásna, veselá, ale si uvedomujem, že to, čo cítim, je následkom tejto situácie, je to napríklad takáto emócia, ale ja nie som tou emóciou. Ja som stále tá, ktorá vnútorne seba cítim a vnímam a preto si viem vybrať, že áno, teraz cez toto prežívam, ale viem to vtedy aj zanechať a vybrať si ten postoj, ktorý cítim, že je tam tá sila na pokračovanie, tvorenie, zodvihnúť sa, ísť ďalej, tvoriť ďalej. A potom, čo bude to 2020? No, keď toto je vlastne ako, som to správne pochopila, vychádzanie z tej obete a ako plne každú chvíľu sa rozhodovať, čo si vyberám, čo chcem žiť. Áno. Ako ten svoj postoj zmeniť, aby sa mi možno uvalilo. Áno. Myslím, že to je práve tá doba, na ktorú sa tešíme, lebo keď si aj z numerologického pohľadu pozrieme dvojka nula, že tá nula, ktorá vlastne posilňuje tú dvojku a vôbec aj veda numerológie, to nie je niečo, čo nejakí ezoterici si sádli a poskladali, niečo si vymysleli. Je to naozaj na základe veľmi dlhodobého, veľmi pozorného vnímania, nacítenia, pozorovania všetkých tých nebeských telies, ktoré nejakým spôsobom sa prejavujú tu v našom pozemskom živote. A dvojka na rozdiel od jednotky, jednotka nám posilňovala to naše nižšie ja, to ego, tú individualitu, sílu, čo v určitej tej etape života ako dobre. Ale teraz prichádza tá ďalšia etapa a tá dvojka, ktorá je symbolom spojenia, prepojenia, spolupráce, vysokého vnemu, naozaj empatie. Lebo my sme často pod vplyvom aj tej jednotky precitlivosť vnímali ako empatiu. A veľmi často sme sa v tomto mielili. Ľudia často si mysleli, o, ja som taký ako empatický a hneď všetko ma bolí a potom cez všetko musím lútovať a neviem čo. A to bolo práve to nevnímanie, lebo to bolo podľa vzorcov toho ega, aj táto zámena toho, že my sme tam neboli empatickí. Empatia znamená, že vnímam tú skutočnú pravdu, tú pravdu, ktorá už je vlastne vyššou, že je nad láskou, a to je pravda aj tých energií, to znamená energetického potenciálu. A keď vnímam svoj vlastný energetický potenciál, svoj život, tak som schopná vnímať aj tie bytosti vedľa seba. Ale pokiaľ ja som ego a som uväznená cez svoje vzorce v nejakých štruktúrach emócií, áno, napríklad už tej ľútosti, nejakého hnevu, krivdy, áno, alebo starosti, tak som len v ilúzii, že som v empatii a som vo veľmi nebezpečnom a ťažkom vzorci, ktorý v podstate znie, podľa seba súdim teba, lebo ja viem, čo ty si myslíš a čo ty potrebuješ. Hovorím nebezpečné, hlavne pri výchove detí. Hej, toto je aj odpoveď na to, že prečo, ešte aj v tom minulom storočí, toľký milujúci rodičia, s toľkými dobrými úmyslami spôsobili toľko poškodení, z ktorých sa dnes už ich dospelé deti musia niekedy veľmi ťažko liečiť. Takže to bol ten dobrý úmysel a je toho vzorca, že ja viem, čo potrebuješ. Ale prichádza tá dvojka s čistou
a tou naozajstnou empatiou. A táto empatia je už, nielen to nie je o tom, že ja si myslím. Keď ťa vnímam, tak to znamená, že vnímam aj to, že niekedy tá najlepšia je pomoc, že nepomôže. Napríklad, lebo táto empatia dokáže aj povedať úplne jasne a zrozumiteľne, tuto áno a tuto nie. Ej, že empaticky vníma napríklad pri výchove toho dieťaťa je aj to, čo je dnes tiež takou veľkou dilemou, že chváliť, nechváliť, veľa chváliť, málo chváliť, za čo. Keď je rodič empaticky voči sebe, tak naozaj je empatické voči dieťaťu, lebo skutočne niekedy za to bežné, čo sa dieťa má naučiť, nie je potrebné ho vyzdvihovať, lebo to je súčasť jeho života. Ne? A takisto aj, ja neviem, to okolie, v partnerstve a podobne. Takže nastupuje tento čas a ja vnímam aj to, že je to vlastne aj taká teraz, tohto roku, taká doba rozhodnutia, že čo naozaj chcem žiť a koho život chcem žiť. Lebo teraz veľmi letia všade rôzne motivačné knihy, ľudia sú už s nimi preplnení až by som povedala niekedy až veľa. A každý akože samozrejme vedomý život. Hej, a že čo obsahuje, keď proste človek zažije aj také to krásne uvoľnenie z vlastných vzorcov, že sa otvorí to srdce a zažije prepojenie s ostatnými bytostiami, s týmto vesmírom, povie, áno, to je to. A toto chcem žiť. Ale zároveň nemám dostatok energie, aby som vzorce, ktoré nás ťahajú energeticky dolu, aby som s nimi niečo robil, uvoľňovala, púšťa, lebo ako keď nemám energiu, tak ako naplním zámer? Takže potom ostávame len zase v takej ilúzii, v takom sne o vedomom živote, ale v podstate žijeme stále dokola tie isté vzorce. Čiže nastáva čas rozhodnutia, ale aj čas oddelenia. Lebo nebude sa už pri tom potenciáli, pravda je, dvojkovom, dať žiť aj to, čo sme ešte do nedávna dokázali. Takže sme dokázali kvázi takú vnútornú schizofréniu, takže ísť na seminár, vymeditovať, zažiť nádherný zážitok, vedomia, že áno, toto je ten skutočný život. A potom kvázi odcupkám zase späť a napríklad tí ľudia to povedali, že viete čo, ešte týždeň, dva po vašom seminári, to bolo úplne super, som cítila, ako som idem na tej vlne. A potom už zase v tom stereotype, už som zase išla do toho svojho, do toho vzorcového. Tak myslím si, že tá etapa tými dvojkami končí. Že to ako na dvoch koňoch už nebudeme môcť jazdiť a dokázať ísť za tým, že naozaj chcem žiť svoj život, tak znamená to aj postaviť sa voči tomu, že keď budem zanechávať tie vzorce ega, že to asi bude aj bolestivé. A prijať aj to, že tá bolesť tam napríklad je, že niečo, aby som mohol v tom novom ísť, musím naozaj definitívne skončiť a nechať to umrieť. Že naozaj vo všetkom mnohokrát zanecháme mnohých ľudí. Takže to, čo sme mali naučené, tie rodinné napríklad schémy, alebo že starodávne priateľstvo celoživotné, ale zrazu už energeticky to niekde inde a dovoliť nechať to. Naozaj z rozhodnutia svojho života, že v láske, naozaj v empatii, uvoľniť tie všetky tie staré putá, ktoré nás držali v tých naučených schémach a dokola v drámach, dramatických, manipulačných hrách, ktoré ľudstvo hralo a strácalo svoju silu, výživu, ten dar Boží, ktorý sme dostali. A pri tom skutočnom už rozhodnutí prebrať v tej zodpovednosti aj tú silu, tú moc, lebo my ju naozaj máme neobmedzenú. A dnes už ja napríklad osobne oveľa viac rozumiem
aj tým citátom v Biblii v Novom zákone, ktorý nám zanechal Ježiš, kde on hovorí, že máme moc neobmedzenú. Ale to sa stalo vtedy takedy úplne také ako, že city. Áno, napríklad jeho výrok, že keď sa v jednom dome stretnú dvaja v miery a povedia hore, hora presunie sa, hora sa presunie. Aké obrovské bohatstvo poznania je v tomto výroku. Dvaja v jednom, ja ako vedomie, ktoré používam svoje ego v miery, to znamená, že je tam to v spojení, v tej láske, v tej súčinnosti, v tej jednote, tak môžeme naozaj našu silu, a on to nehovoril, ako keby ste preniesli. On tam hovorí, že sa preniesie. Že možno, že tu máme aj odpoveď na to, naozaj, že kto sme, že aký sme prišli na túto našu matku zem, pretože môžeme tu nájsť práve odpovede na dnes nezodpovedané otázky pyramíd, všetkých tých súborov pyramidálnych po našom svete, stavby, na ktoré my dnes nemáme odpovede. A možno, že práve, že keď sa vraciame do tej našej podstaty, tak objavíme aj to, tie naše korene, kto sme. Tak to ja vnímam 2020 rok. A mne ešte tam k tomu, keď si hovorila, že už prichádza to, že sa musíme rozhodnúť, či to teda pustíme, alebo ešte sa v tom budeme trápiť, tak mám pocit, že veľmi ako teraz rýchlo nastupuje to telo, že keď si vlastne riešime niečo emočné a nechceme pustiť tie pocity, uveriť im, alebo sa nechceme vzdať nejakých istôt alebo niečo, takže okamžite to ide do tela, buď proste horúčka, zvracanie, bolesti chrbta alebo niečo. Ľudia proste ako keby, aj keď si to idú k tomu doktorovi pozrieť, tak vlastne to nemá žiadny vírus, žiadnu príčinu, ale jednoducho to telo ako už nepustí, ako keby by sa poprieť. Áno, psychosomatika vždy bola jasná a pravdivá, ale dlhodobo a účelovo niektorými skupinami bola popieraná, zamlčiavaná. Etikoterapia vznikla vlastne na základe dlhodobého skúmania, zaoberania sa príčinami chorôb vlastne doktora Bezdieka a spolu lekárov, ktorými sa týmto zaoberal, že prečo určitá choroba vždy súvisí s nejakým prežívaním. Čiže oni už v minulom storočí vnímali človeka ako celok a že keď sa toto, ako ty hovoríš, že už predtým, ako sa niečo premietne na fyzickom tele, už dávno predtým to začína v tých našich iných častiach nášho ja. Áno, že v tom najprv mentálnom, v tom emočnom a už keď to nerešpektujem to prvé upozornenie, ktoré sa deje tak akože okolo mňa, čo v rámci napríklad cez blízkych ľudí, potom nerešpektujem to dlhodobé niečo emočné. Že napríklad ľudia považujú stav, že nespávajú dobre, akože za celkom ako nejakú normu, keď aj riešime zdravie, a povie, že len normálne akože zle spím. To je aké potlačenie seba vnímania a aký dôležitý symptom. Takže ono sa to tak ako pomaly ide. To nie je, že nikdy to nie je tak, že naozaj plnohodnotne vyživou a zrazu nejaká choroba priskočí a prejaví sa. My si na všetkých chorobách pracujeme zodpovedne a veľmi dlho. Ale tým, že teraz sa táto doba veľmi zvyšujeme frekvenciu a tým pádom sa zrýchluje, tak sa aj zrýchluje psychosomatika. To, čo niekedy sme si vyrábali určité choroby a potrebovali sme na to niekoľko rokov, tak teraz je to už za nielen niekoľko mesiacov, už za niekoľko týždňov. Ja osobne som sprevádzala veľa ľudí, ktorým sa úplne také ako kvázi ťažké psychosomatické príznaky v rakovine alebo v takých ťažkých diagnózach zrazu objavili a skutočne prijatím, uvoľnením, vyrovnaním do rovnováhy, lebo náš také základné to, naše prirodzené bytie je v rovnováhe.
Áno, rovnováha, harmonia, yin-yang, nič nové na svete. A choroby sú len vlastne prejavom, to je symptóm, našej nerovnováhy. Čiže to, čo niekedy trvalo, kým sa prejavila tá nerovnováha dlho, alebo dokonca až cez rodové línie, tak dnes už sa toto zrychluje. A keď ten človek príjme tú zodpovednosť, o ktorej sme už hovorili, áno, že to je zodpovednosť na všetkých úrovniach, a cez prijatie vyrovnáva svoje vlastné prirodzené ja. To je tak, ako keď si predstavíš, že tie ruské matriošky, ktoré sú, áno, tak v sebe poukladané, že vyrovnám, hej, že to moje fyzické telo, emočné, mentálne, duchovné, proste keď ako zapadne, to znamená, že ja ako vedomie si toto všetko uvedomujem a s týmto narávam, tak aj veľmi rýchlo reaguje to fyzické telo, čo tiež, ako si spomínala, že niekedy sa ani nestihne nikde prijaviť takou tou diagnostikou dosť hrubohmotnou, napríklad na bunkovej úrovni, lebo veľmi veľa ľudí povie, že veď krvné testy v poriadku, ja neviem, pečeňové testy v poriadku, ale energeticky nám tam ten orgán ukazoval absolútny deficit. Čiže ani sa to nestihlo prejaviť a tým vyrovnaním už vlastne dochádza k regenerácii, lebo naše telo je nastavené tak veľmi, veľmi múdro, inteligentne, naozaj dokonale na tieto podmienky. Čiže my máme ten kľúč k regenerácii. A to je tiež napríklad Buddha, východná filozofia, Ježiš, kresťanstvo. Hovoria nám o tom, že áno. Lebo Ježiš napríklad chodil a liečil, hej, potrel oči, vyliečil ľudí, dokonca zobudil mŕtvého. A keď sa ho pýtali, že kto dokáže takto liečiť, on nepovedal, že ja som tu výnimočný a ja som vás liečiteľ. On odpovedá, že všetci zanechajte sami seba, vykročte v mojich šlapajach. To znamená, že každý človek z tej podstaty má na to, aby dokázal svoje telo regenerovať. Ja osobne neverím na tie lekárske výroky neliečiteľná choroba. Pretože mnohokrát proste veľa ľudí som sprevádzala, sama som si niečo zažila také, že akože no toto s týmto sa zmierte. A to naše telo na základe toho, že človek vyrovná tú svoju prirodzenú rovnováhu, čiže zvýši osobnú vibráciu, to, čo je ten energetický potenciál, aby zase každý ten bunkový systém bol zásobovaný informáciou, ako sa má správať, tak dokáže aktivovať napríklad aj kmeňové bunky, ktoré my vieme, že normálne by sa nám mali vylučovať celý život tvoriť, áno. A vieme aj to, že kmeňová bunka dokáže nahradiť vlastne tú poškodenú bunku kdekoľvek v tele. Lenže v dospelosti prestali sa ľuďom vytvárať tieto kmeňové bunky. Prečo? No z nedostatku energie. Pretože ľudia v tej nerovnováhe míňame tak obrovské kvanta energií, že to fyzické telo potom musí naskočiť na úsporný režim a zásobovať tie orgány, ktoré sú v záujme zachovania života. Čiže kmeňové bunky, ja neviem, napríklad aj tvorenie hormónov, serotonín, endorfíny, ktoré dávajú ten pocit radosti a šťastia, to nie je ako priame ohrozenie života. Preto to je taký prvý symptóm, keď ľudia cítia, že robia to, čo robili, neviem čo, a strácajú radosť, vnútorné potešenie z toho, a dal sa nejaké antidepresívum, čiže zakrieme, že telo ide na úsporný režim. A to je, že my sme dlhodobo mali tendenciu prekrývať nerovnováhu. A bohužiaľ, západná medicína bola nastavená len na riešenie toho koncového, už toho prejavu, čiže odrežeme
ukrojíme, alebo niečo, ten už konečný prejav, ale nie je vôbec dodnes ešte nastavená na to, čo je skutočne prvý na zdravie, ale je orientovaná na chorobu. Takže do toho vyrovnania, zatiaľ je to teraz tak, že je to práve o tej osobnej zodpovednosti. Že, viete, často aj prídu ľudia a s tým, že mali taký a taký problém a akože zlý prístup v nemocnici a neviem čo. Ja toto tak nevnímam. Pre mňa a také a vlastne ešte, aby sme ich ľutovali a že naozaj, a teraz možno poviem niečo, čo sa nebude ľuďom páčiť. Z môjho pohľadu sa to deje dobre, pretože to, že mi neodstránia dôsledok niečoho, tak svojím spôsobom ma to nutí tú zodpovednosť predrať a vlastne pod takým trošku vynúteným tlakom ľudia aj hľadajú potom aj tú inú cestu a hľadajú napríklad aj cez to, čo sa, ako hovorí, že alternatíva, aj keď to je tiež pre mňa nie celkom tak, že to je alternatíva, tú podstatu a dostanú sa napríklad aj na etikoterapiu a toho, že prebrať tú zodpovednosť za to fyzické telo a zrazu zistujú, že to naozaj funguje. A keď už majú dôkaz, že to funguje na tom fyzickom tele, tak vidia, že to potom funguje aj v oblasti tých vzťahov, pracovných, toho proste ďalej. Takže je taká doba, aká je a myslím si, že všetko je to naozaj dobré k tomu, aby sa toto, čo my sme dlhodobo ľudstvo spalo v tej nerovnováhe a v tej obeti a odovzdania sa a vlastne a stáleho, že celé generácie si tie vzorce toho, že tých obetí a agresora, tých drám len vymieniali a naozaj v spaní v mysle toho, že v tej zodpovednosti. Takže stále tam bol po ruke nejaký výnik. Takže všetko, čo nás zobudí, je podľa mňa dobre. Lebo ja osobne poznám veľa ľudí, ktorých napríklad zobudila tá rakovina, hej, alebo nejaký taký stav. Takže čo sa deje, dobre sa deje. Tak a moja posledná otázka je, s akými vzťahovými problémami za tebou ľudia chodia a čo ty vnímáš, že sa práve vo vzťahoch deje? Mm-hmm. Sa toho teda deje a ako to ty uchopuješ? Áno, a toto myslím, že je otázka naozaj veľmi aktuálna, že sa mení, lebo ja som veľmi dlho v praxi, naozaj 26-28 rokov sprevádzam ľudí. A naozaj je to iné, ako to bolo pred 20 rokmi. V poslednú dobu už aj v súvislosti s tým, ako sa tu celkové všetko mení, premieňa, že naozaj sa tu transformuje, tak je ten prejav v tom, že napríklad tie už staršie páry príde jeden cez to, že buď cez fyzické telo, cez svoju osobnú chorobu, nepohodu a podobne, tak jeden z toho páru začne ako hľadať tú svoju cestu, vyrovnávať, zvyšovať svoju vibráciu, tým otvárať svoje vedomie, vnímať stále viac z tohto života a naozaj už s tou vnútornou, s tou zdravou túžbou tvoriť. A pokiaľ ten jeden tak ako postupuje, tak to, čo predtým ich spájalo, tá závislosť na sebe, áno, tie role, tie hry, v ktorých vždy tie, ako sa vymieňajú tie role, tak bolo to síce také, akože, no nie je to celkom ono, ale viete, to je také normálne, že sa aj hádame a že aj neviem čo, ale vždy svojím spôsobom ťažké, ktoré viedlo k tomu, cez choroby, k tomu, že na konečnému vzdaniu sa, a že vlastne to bolo ukončené až tým, že jeden odišiel. Áno, buď teda zdrhal, alebo odišiel, zomrel. A teraz
Je to zaujímavá doba, lebo z môjho pohľadu takú tú prácu ako na sebe začali ženy. A má to svoj skutočne opodstatnený dôvod, lebo celá tá nerovnováha nášho sveta, ktorá nastala, nastala práve z toho, že to prirodzené, ako sme na túto našu Matku Zem prišli, žiť do rovnováhy, harmonie, čiže aj ten žensko-mužský princíp vo vyrovnaní a v harmonickom postoji, že sme začali my cez náš ženský potenciál strácať cez prijatie toho, tej dôležitosti muža a mužského princípu. Čiže my same ženy sme začali dvíhať mužský princíp na vyšší piedestal. Čiže my ženy sme odovzdávali náš energetický potenciál mužom a tým pádom náš klesal. A dostávali sme sa preto tak hlboko do tých obetných rolí a do tých pozícií, že zaslúžiť si lásku, dávať, odovzdávať všetko, starostlivosť, službu, aby mne potom bol daná pozornosť, ktorou si môžem zase nasýtiť nejako to prázdno. A keďže to bolo dlhodobé a bolestné, tak tie ženy sa zase v tej našej múdrosti naučili sme sa manipulovať a celkom solidne, zase o tú mužskú energiu, čiže hrať takú hru, áno? Čiže a manipulovať aj vlastným fyzickým telom, intelektom, vtipom, múdrosťou, všeličím. Takže zase hrá o tú mužskú energiu, ale jednoznačne tá nerovnováha vždy sa len v nejakom tom deficite prijavovala, v niečom tu chýba a tu zase niečo navyše. A v prirodzenosti žensko-mužský princíp do seba zapadá. Pretože my sme sem do tohto fyzického tela prišli ako duchovné bytosti a my všetci pochádzame z jednoty. Jednota je jedno. To znamená, že je to niečo súčinné, ktoré dokáže sa prijavovať na rôznych úrovniach a napríklad aj to tvorenie. Čiže z tejto jednoty, my ako sme vstúpili z toho vysokovibračného, energetického do fyzického tela a tu v duálnom svete jednota je plus a mínus. Hej, žensko-mužský princíp. Všetko je tu na tomto základe v duálnom svete rozdelené. Čiže ženský princíp z toho prapôvodného, jednotného sme siahli cez našu intuíciu to božské viem a mužský princíp z toho prapôvodného stiahol tu ten svoj mužský princíp toho výkonu ja viem ako. Áno, to je jednota, ale tu je to tej oddelenosti. A kým bola rovnováha, tak sme dokázali spolutvoriť. Ale ako sme sa my ženy vzdávali svojej energie a posilňovali sme mužský potenciál, tak aj ten mužský potenciál sa dostal do iného energetického pola, ako mu je prirodzene daný. Lebo v tomto, v tejto harmonii, je mužský princíp symbolizovaný mečom, ktorý je zabodnutý do zeme. A to je hlboký pokoj a mier, za ktorým je obrana, ochrana, istota, rozhodnosť, mužská čest, ten rytier. Ale je to ten hlboký pokoj a mier. Áno, a žena vo svojom ženskom princípe, ktorým symbolikou je praslica, čiže tá neha, intuícia. Praslica? Áno. Praslica je... Nie tak veľmi starobilý nástroj toho, že keď si z určitej rastliny vyťahla hmotu, z ktorej sa dá vytvoriť niť, tak na praslicu sa namotáva, čiže to je z takého, ako toho sa ťaháš niť a potom sa na bretienko namotá. A keď si zoberieš tá praslica, vlastne tá podstata, že je to niečo neporemné, z čoho ty máš urobiť niť, aby sa ani neroztrhla, ale ani nehrčkavela. Čiže prvý ženský princíp je neha. Ak my strácame energiu, tak strácame tú vnútornú nehu k sebe samej. Vtedy zabúdame na to, čo nás vedie a naozaj všetky tie ostatné dary strácame.
Po našej nehe sa klže aj naša intuícia. To je to božské viem. My zase, keď energiu sme odovzdávali, tak sme stratili aj tú istotu, že viem, a dali sme na to racio zase mužské a začali sme preberať ten mužský princíp. Čiže sme sa sami vzdali našich božských darov. Ale tým, že ten mužský princíp vystúpil, tak muži sa dostali zase do energetického pretlaku. A v tom pretlaku ten zabodnutý meč vytiahli a začali žernovať. Znak nerovnováhy je vlastne v tom, že z vnútornej nerovnováhy žien a mužov sa odvinula nerovnováha celoplošného ženského mužského princípu a išli sme do bojov. Tie vyťahnuté meče do boja, ženy aktivovali v sebe cez manipulácie muža do protiboja a si pozrime históriu dlhodobo, proste je všetko len okolo bojov. Ano a postupne ako sa individuálne dostávame do rovnováhy a nastáva vo mne mier, v tebe mier, v individuálnych bytostiach mier, tak šírime tento energetický potenciál mieru, vyrovnávame náš vlastný vnútorný žensko-mužský princíp cez ten vonkajší žensko-mužský princíp. A ja veľmi vnímam, a naozaj to nie je viera, viem, že táto spoločnosť tiež smeruje k tomu znovu vyrovnaniu, kedy obidva princípy budeme zase môcť spojiť v tom spolutvorení, čo nám úplne tak ako z prírodzenosti prináleží. Tak, neviem teraz presne tú niť, toto neviem ako... Ja som sa pýtala iba vlastne na tie vzťahy a na to, čo vnímaš, že ešte... No, a tieto, že teraz tieto vzťahy. Takže teraz nastala táto doba. Ženy si berieme späť svoju silu, svoju energiu. Muži boli naučení na energetický pretlak. Čiže považovali za mužné dokonca agresivitu. Čo je úplne pre mužský princíp nepriateľné. A veľmi ťažko do takých vzácatých starých návykov. Hej, to staré, dobré, isté. Takže donáša to aj do tých individuálnych životov veľmi veľa zmien. To, že vzdať sa starých návykov, keď napríklad jeden oznamuje niečo nové, ten druhý sa cíti nepochopený, neprijatý, odsunutý, snaží sa hrať tie formy, ktoré boli hrané do boja. Tá žena, ktorá sa vyrovnala, už bojova nepôjde, takže tam už prestáva hra o energiu. No a prejavuje sa to veľmi tak ako aj tých mladších partnerstvách, tých starších, že niekto akokoľvek čudne vyzerá, ale ide to do pravdy. To znamená do tej pravdy, že máme aj slobodnú vôľu. Takže nie každý môže sa stotožniť s touto etapou života a naozaj hľadať seba, vyrovnávať svoj vnútorný potenciál. Môže si ísť proste tým, ako bol naučený, ale tie životy už nedokážu spolupracovať. Tam sa stráca z tých jednotlivých vrstiev, hej, že na ktorých úrovniach sa prelíname, stráca sa vlastne zmysel na všetkých úrovniach. Áno, pretože dokonca už aj na tej fyzickej úrovni prichádzajú potom napríklad žena, ale bývajú to aj muži. Hej, že už vlastne ten druhý prejav je nepriateľný, už neharmonizuje, je zničí. Nie je prínosom, je už len záťažou. Takže buď prichádza k tomu, že sa voľne tie cesty rozchádzajú, alebo naozaj, že to tak ako aj ten druhý, že žena skočí a prestane riešiť druhého, obviňovať, neviem, hej, že hľadať vinu, ale ponorí sa do seba poznania, seba hľadania a vyrovnania toho vlastného života a tam sa to znovu môže nájsť. Takže teraz je veľmi veľa takých párov, ktoré, možno 50% na 50%, ktoré voľne, v slobodnej vôli si idú tým svojim životom, alebo sa stretnú, kde už pochovali staré a naozaj tie vzorce už každý jeden za seba
má uvoľnené a pustené a každý má už to vnútorné rozhodnutie, že áno, idem žiť svoj život a tú novú formu, kde už toho druhého na rozdiel tých starých vzorcov nepotrebujem. Vtedy sme sa spájali pre potrebu, hej, lebo ja toto a ty to, tak sme závislí na sebe. Ale dnes už, keď som ja v plnej sebaláske, tak ja už nepotrebujem toho partnera, aby ma naplňal tou láskou. Ja aby mi doplnil. Ale spájame sa kvôli tomu, že už v tej rovnováhe, my v tej plnosti lásky a plnosti lásky môžeme skutočne tvoriť. Čiže naplňať to naše pradávne poslanie, ku ktorému sa znovu vraciame. Krásne, ja úplne s tým plne súzniem, ako si popísala tie vzťahy. A môžeme sa tam namiesto vyžadovania, môžeme sa podporovať navzájom. Tak. A cítim tam akoby takú, tým, že je tam taká sloboda, že už toho človeka nevlastním, tak už tam tým pádom nefunguje žiadna manipulácia a vydieranie, že mal by si. Ale skôr tam prichádza akoby taká vďaka, tým, že je to také ako voľné. Vďaka za každý nový deň, kde ešte môžeme byť pri sebe. A vieš, čo si popísala? Popísala si už partnerský život v láske. Lebo láska je prejav, má prejav v slobode. Láska, ktorá vlastne nie je láskou. A príbutom lásky je sloboda. Je skutočná empatia. Je naozajstné priateľstvo a pravda, autenticita každého jedného. Úcta, ktorá nie je nejakým vonkajším prejavom, ale na základe toho, že každý, že ty ako žena cítiš úctu voči sebe a svojmu životu a tvoj partner cíti úctu voči svojmu životu, tak v tej úcte si ju môžete navzájom naozaj prejaviť a to je veľké, to je tá prejav a taká tá obrovská energia, lebo v tej úcte tam máš tú podporu. A nech sa akože navonok čokoľvek deje, hej, môže ten druhý vie, čo ja teraz fakt nerozumiem, čo sa ti deje, ale ťa podporujem, som tu. To znamená, že nepoužijem už staré vzorce, čo ti je, ako, s kým, kde a prečo, čiže výslov, alebo manipulácia nejakého útoku, alebo ach, ja tu sám, čiže vydierania, pravda je. Vydierania cez sebalútosť alebo nejaké urazenosti. Tým všetkým to boli tie hry o energiu. V láske už nie hra o energiu. Je veľký energetický potenciál spájame a naozaj v láske spolutvoríme. To je ten podstatný rozdiel. Podľa mňa toto krásnou myšlienkou alebo vetou môžeme ukončiť dnešný rozhovor. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla. Ďakujem a ja veľmi pekne. Takže také úplne na záver. Žijeme v tejto nádhernej dobe. Prichádzajú nám tie dvojky spolupatričnosti. Tak sa spájajme. Vnímajme, kto čo vieme. Čo môžeme nám toho druhého doplniť. Kto nás môže doplniť. Aby sme už naozaj vytvorili. To, čo nám hovorili proroci a mystici. Zlatý vek. Ďakujem. Ďakujeme. Ahojte. Ahoj.